No ja vám môžem prezradiť, že po dvoch RS-kách je zatiaľ Patrikové autíčko na 22. mieste. Určite tlieskajte, pretože sa to veľmi jednakže oplatí a jednakže chalani podľa mňa musíte mať úžasný pocit z jazdenia. Na čo ja viem, nejakú vyššiu, každopádne to máme jazdenie s kamerou. V predošlých dvoch to nebolo to práve orechové? No trošku taký predstav. Takže dalo by sa... Česko na Mazde 323 GT odštartoval Jan Sliacký spolu s kopilotom. Táto dvojica, dámy a páni, Peter Cuker a Matúš Bernát je naozaj... Poriadne zabrať, predpokladám, že tu budeme páliť pneumatiky a budú drifty. Mali!
že táto druhá amatér rally Čakanovce je to tak trocha netradičná. Pre všetci dávajú poháre, ale tu sa rozdávajú plakety. Usmev. Je to celkom štýl, krásne. Dobre, môžete. Juraj Kožej a Miška Neblárová. Juraj, kde si nechal Mišku, prosím ťa? Čo sa s ňou stalo? Musela odísť, tak ty si dobrý jazdec, ty kokso, keď nevieš, kde máš spolujazda. Každopádne preberáš plaketu za vás. Odpoveď mám na to. Vieš, Radka, keď sme sa neskali so známe, doprejme to do Karmy. Ona sa tiež miluje však. Ja si myslím, že Dámy a páni, pred našimi očami, kategória N2, ešte raz jeden veľký potlesk. Peter Cunger taktiež veľký šertoval kaďako s tými spolujazdcami. Tak Peter, povedz tak právom, komu patrí priečka, alebo teda komu patrí prvá priečka, s tým sa oni delíš. Tak, Fifolíkovi by mala patriť, pretože Matúša Bernarda nakoniec vymenil za FIFA alebo Filipa Hudáka, ak chcete. Takže tu máme N3 kategória. A Peťo Danieli ho nechce pustiť. Peťo, okamžite pusť ho. No, ešte, že tu máme Rada Horňáka. Dámy a páni, to je on, letec a zároveň rally jazdec so svojím spolujazdcom Patrikom Midlom. Na úplne najvyššie príde Peter Vaško a František Šmajda. Poďa skoro schody. keď to budeš Vaško! Lebo si prvé mimo No, a to bola takzvaná gratulácia a kritika v jednom. Gratulujeme N4 v zložení Stano Semena, Barta, Rado Horňák a Patrik Midla, no a najvyššie Peter Vaško a František Šmajda. Dámy a páni, dajme si ešte raz veľký potlesk pre nich. Tak, ešte sa pochodíme, nech máme pamiatku na celý život. Hej, amatér, Čakanovce, Michála Krbaťová. Miška Krbaťová vyhrala túto priedu a my jej srdečne gratulujeme. Od starostu obce Čakanovce dostávaš nádhernú plaketu za prvé miesto ženy. Ja sa ťa opýtam, ty si pravdepodobne mladý pretekár, koľko máš rokov? Takže 17 rokov, už bude vodičák však. Možno! Už začínaš mať taký fajn hrubý hlas, takže všetky predpoklady na rallistu splňaš, tak sú tvoje ďalšie ciele. Ja verím tomu, že my ešte uvidíme minimálne na slovenskom majstráku. Takže dámy a páni, toto je víťaz juniorskej triedy, Ľubomír Varga. A ja s potešením môžem povedať, že za najrýchlejšieho preteka dnešných rally môžem vyhlásiť posádku Peter Vaško a František Šmajda. Srdečná gratulácia, táto posádka dokázala ísť v tretej EPS-ke neuveriteľnou rýchlosťou a čas ich tretej rundy je 1:48. Áno, chlapi, čo by ste k tomuto chceli povedať? Sme spokojní s výsledkom, ďakujeme. Áno, máš viac slov? Budeme jazdiť ďalej, uvidíme.